Ahojte, čaute všetci, volám sa Marek Michalák a opäť mám pre vás pár informácií formou takéhoto krátkeho videa. Takže v prvom rade sa chcem poďakovať vám všetkým, tým ľuďom, ktorí som za poslednú dobu spoznal. Ste naozaj úžasní ľudia, veľmi si vás vážim, pretože viete, čo od života chcete, viete, kam v živote smerujete, máte svoje cieľa, idete si za tým a to je naozaj pre mňa veľkým potešením a veľkou cťou poznať práve takýchto ľudí a mať ich okolo seba. Keď sa tak za poslednú dobu pozriem, alebo za posledné roky, odkedy sa venujem odvetviu sieťového marketingu, tak je to naozaj úžasné sledovať vlastne tie výsledky toho úsilia, ktoré som mal vlastne na tej svojej ceste. Mnoho ľudí za tie roky či už ma odmietalo, mal som množstvo prekážok, množstvo hejterov, množstvo vás, ktorí ma možno stále hejtujete, ale je to v pohode, ja vám ďakujem, pretože aj vďaka vám som sa mohol stále posúvať vpred, pretože mne nezáleží nikdy na tom, čo si vy o tom myslíte a či mi veríte. Vždycky som mal hlavne vieru samého v seba a to mi dávalo silu to dokázať. Takže momentálne sa naozaj dejú úžasné veci a to je vlastne práve ten výsledok tej niekoľkoročnej práce. Ale je to hlavne o tom, že človek mení svoje nastavenie mysle. Mení vlastne svoje životné priority a objavuje tie skutočné princípy vlastne, ktoré sú v živote a ktoré naozaj fungujú. Keď sa tak na to pozriem spätne, tak naozaj tie niektoré obdobia som mal v živote veľmi ťažké. Mnohokrát som mal tendenciu sa už totálne vzdať, bol som totálne na dne. Ale vždycky niečo moje vnútri mi povedalo, že Marek, stávaj, poď, nezdávaj sa, proste príde to, raz to príde, len poď, nezdávaj sa, tí správni ľudia prídu. A práve momentálne sa deje to, že tí správni ľudia prišli. Takže viete, ono to je to presne o tom, že keď sa vydáte za svojimi cieľmi, za svojimi snami, vydáte sa po tej ceste, tak práve tie odmietnutia, tie hejty vás formujú ako osobnosti k tomu, čím sa stávate vlastne dnes oveľa silnejším. Ste ocelení, nič vás nezastaví, pretože máte vieru v seba. Čiže potom sa postupne dostavuje tá odmena, že stretávate tých ľudí, ktorí vás nie že odmietajú, ale ktorí vás príjmajú. Ktorí vás príjmajú a sú takí istí, ako ste vy. Majú spoločnú víziu, spoločný cieľ, vedia, kam smerujú a idú presne tým istým smerom, kade kráčate vy. Takže naozaj som za toto neskutočne vďačný. Čo sa vás chcem dneska opýtať, je, či naozaj žijete taký život, aký ste vždy žiť chceli. Aký máte pocit momentálne? Naozaj robíte to, čo vás baví? Ráno sa budete nadšení do toho dňa? Idete do práce, ktorú milujete? Zarábate toľko peňazí, že vôbec nemusíte riešiť, koľko máte v peňaženke, koľko máte na účte, ale len si chodíte a platíte? Žijete naozaj život svojich snov? Alebo len prežívate? Robíte prácu, ktorá vás absolútne nenapĺňa? Chodíte medzi ľudí, ktorých vlastne vôbec nemáte radi, nebaví vás, čo stále dristajú dookola? Zmierili ste sa so svojím životom? Viete, toto sú také agresívne otázky pre niekoho, pretože priamo vlastne zasahujú tú podstatu života. To vlastne ako žije 97% ľudí na tejto planete. Chápeš? 97% ľudí na svete nežije taký život, aký vždy žiť chceli. Ako si na tom ty? Keď sa pozrieš na seba do zrkadla, tak čo si hovoríš? Aké dialógy vedieš sám so sebou? Si na seba pyšný, si na seba hrdý? Si nadšený zo svojho života? Miluješ svoj život? Alebo je to opačne? Myslím si, že väčšina z vás, ktorí pozeráte toto video, tak je to práve opačne. Ale čo je veľmi dôležité si uvedomiť, to, kde ste teraz, neznamená, že tam musíte ostať navždy. Každý z vás máte také schopnosti, že nemáte najmenšiu šajnu, čo vlastne dokážete v živote vytvoriť, ako máte obrovskú silu. Nemáte ani len najmenšiu predstavu o tom. Bolo to potláčané systémom, výchovou. V škole to samozrejme neučia, tie skutočné princípy, ako dosiahnuť v živote úspech. Čiže je tam určitá forma manipulácie, ale to je v pohode, nerobme sa žiadnou obeťou. Otvor si svoju myseľ a príjmaj tie informácie. Žijeme v 21. storočí. Doba informácií, doba príležitostí, všade okolo nás je množstvo príležitostí, ktoré treba vnímať.
neurob tú chybu, že sa zmieriš so svojím životom a never tomu, že musíš chodiť do práce, ktorú nemáš rád. Never tomu, že musíš robiť veci, ktoré nemáš rád. Nemusíš. Život je voľba. Je na tebe, čo si vyberieš. Je na tebe, akou cestou sa vyberieš. Čo vlastne so svojím životom urobíš. Je to len v tvojich rukách. Zabudni prosím ťa na nejakú politiku, na nejakú vládu. Nikto iný ti nepomôže, len ty sám si pomôžeš. Ja momentálne so svojou partiou tvoríme niečo veľké. A mnohí možno o tom neviete zatiaľ, možno niektorí to sledujete, ale tým, že to len sledujete, tým vám to samozrejme nič neprinesie. A to, čo my momentálne tvoríme, tak je nová generácia mladých ľudí, ktorí si idú za svojimi snami, ktorí idú vytvoriť život podľa svojich vlastných predstav, ktorí si tvoria život svojich snov. Každý z vás má tú možnosť. Samozrejme, ak nechceš v živote nejakú zmenu, robíš sa obeťou, nadávaš na všetkých a všetkých viníš za to, ako žiješ a nechceš to vôbec zmeniť, rovno vypni toto video, nazdar proste a ži si ďalej svoj život, vôbec to nie je pre teba. Ale ak si človek, ktorý je pripravený sa učiť, ak máš vysoký index učenlivosti, chceš niečo v živote dokázať, si pripravený na tom pracovať, nezdávaš sa, máš svoje sny, máš svoju víziu, ktorú chceš naplniť a chceš byť súčasťou niečoho veľkého, tak toto môže byť práve niečo pre teba. Momentálne vytvárame partie, super partie ľudí v rôznych mestách na Slovensku, takisto aj v ďalších krajinách a budujeme skutočne niečo fenomenálne, niečo, čo navždy zmení tento svet k lepšiemu. My sme takisto bežní ľudia, ktorí si jedného dňa spolu sadli, takisto sme pracovali v zamestnaní, ale dali sme hlavy dokopy a povedali sme si, kurva, poďme niečo vymyslieť, aby sme mohli žiť inak svoj život, aby sme nemuseli celý život makať niekde v zamestnaní za ten istý príjem, ako takí otroci, aby sme proste naozaj robili to, čo nás baví, to, čo milujeme, aby sme proste objavili niečo, vďaka čomu si vybudujeme finančnú, časovú slobodu, aby sme sa mohli stretávať so super ľuďmi, cestovať po svete a naozaj žiť bez obmedzení. Verili sme tomu, že niečo také musí existovať. A niečo sme aj objavili. Objavili sme to najlepšie z najlepšieho, čo momentálne je dostupné na tejto planete. A skutočne ani vo sne sa nám nesnívalo, že vôbec niečo také môže existovať. Ale pamätaj si jednu vec. Keď o tom nevieš, to neznamená, že to je blbosť a že to neexistuje. Ty sám nevieš, čo nevieš. Len sa nad tým zamyslí. Stačí mať otvorenú myseľ a sa dozvieš. Zaujímaj sa o to. Ak si zvedavý, ak chceš vedieť, o čom to je, ty sám sa zaujímaj, pýtaj si tie informácie. Hľadáme naozaj ľudí, ktorí chcú ísť s nami do toho. Dávame dokopy ľudí, ktorí sú pripravení stať sa vodcami, stať sa lídrami svojho života. Hľadáme ľudí, ktorí chcú prevziať plnú zodpovednosť za svoj život a ktorí chcú vykročiť z toho davu a naozaj žiť ten život na maximum. Hľadáme ľudí, ktorí chcú pomáhať ďalším ľuďom dosahovať úspechy. Staň sa inšpiráciou svojho života. Staň sa inšpiráciou pre svoju rodinu, pre svoje okolie. Nemyslí si, že musíš stále žiť tak, ako žiješ teraz. Predstav si, že sa dostaneš do fázy, kedy budeš mať svoju rodinu a tvoje deti sa ťa opýtajú, otci alebo mami, čo ste robili, keď žijeme dneska takto? Čo ste robili, keď musíme šetriť, keď ledva prežijeme? Ako sa budete v tej chvíli cítiť, keď viete, že bola nejaká možnosť to zmeniť a vy ste to neurobili? Viete, to je najhorší životný stav, ktorý naozaj neviem si to predstaviť, zažiť takú situáciu. Zamysli sa nad tým, ako by si sa cítil v takej chvíli. Máme tu na teraz možnosti, je to určitá príležitosť. Samozrejme, nie je to pre všetkých. Hľadáme len tých správnych ľudí, tých ľudí, ktorí naozaj sú ochotní dať do toho maximum. Ak si vieš predstaviť, že do roka môžeš proste žiť život svojich snov, zmení sa ti celý život, nielen tebe, tvojej rodine. Ak si vieš si predstaviť vôbec mať príjem mesačne 100, 200, 300, 500 tisíc, $1 000 000 mesačne? Ako moc by ti to zmenilo život? Viete, ja poznám osobne ľudí, ktorí zarábajú cez $1 000 000 mesačne.
Sú to bežní ľudia, ktorí sa len chopili tej príležitosti. Ľudia, ktorí využili to, čo tu je pre všetkých. Je to pre všetkých, ale nie každý je preto. Takže ak ťa to zaujíma, ak si zvedavý a myslíš si, že je toto ten správny moment pre teba, napíš mi, kontaktuj ma a možno spolu niečo vymyslíme, uvidíme, ako si na tom. Napíš mi do správy, prečo by sme mali práve s tebou spolupracovať a prečo by sme vlastne práve teba mali zobrať ku nám do tímu. Daj mi nejaký dôvod, aká je tvoja hodnota v živote, aké máš v živote ciele, čo ťa vlastne v živote naplňa. A podľa toho vlastne zistíme, či vôbec to je niečo pre teba, alebo či to vôbec pre teba nie je. Takže toľko to odo mňa. Ja vám prajem naozaj všetkým, nech sa vám darí. V prvom rade vám prajem všetkým, aby ste si otvorili svoju myseľ a prevziali svoj život do vlastných rúk, pretože je to len na vás. Je na vás, čo urobíte so svojím životom, ako sa k tomu postavíte. A ďalšie, čo si naozaj zapamätajte, je to, že to, kde ste teraz, vôbec neznamená, že tam musíte byť navždy. Stačí jedno vaše rozhodnutie a váš život sa môže totálne, ale totálne zmeniť. Je to v prvom rade o využití príležitosti a o zmene nastavenia svojej mysle, pretože tam sa to všetko odohráva. Takže ja vám prajem naozaj všetky, nech sa vám darí, prajem vám super úspešný deň a ďakujem, že ste venovali čas tomuto príspevku. Zatiaľ sa majte krásne. Ahojte.